Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, podséria JavaScript a Kodiri. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižšia začiatočnická. Som v kapitole Map. Čaká ma tu level číslo 3. Máme tu pole objektov. Každý ten objekt má dve vlastnosti, meno a priezvisko. A našou úlohou je vytvoriť nové pole. Už to nebude pole objektov, bude to obyčajné pole reťazcov a zaujímajú nás iba krstné mená. Použijeme teda metódu map, potrebujeme tam vložiť ten callback, žípková funkcia, nazveme si prvok pola osoba a vieme, že prvok pola to je objekt a ten objekt má vlastnosť meno, tak to môžeme využiť. Keď používame šipkovú funkciu, netreba tu return návrat.